Dobré ráno, je streda 6. marca. Vítame vás pri počúvaní pravidelného týždenného podcastu portálu Interes.sk. V dnešnom dieli budeme hovoriť o najbohatšom človeku histórie. Nebude to o Jeffovi Bezosovi, Rockefellerovi ani Billovi Gatesovi. Najbohatší človek totiž paradoxne pochádzal z dnes najchudobnejšieho kontinentu našej planéty. Okrem toho sa v podcaste dozviete, ako to vyzerá pri turistickej návšteve Severnej Kórey, čo treba podľa vedcov urobiť, aby sme zachránili planétu, kam si zájsť cez víkend na výlet, či ktoré filmové novinky sa oplatí vidieť v kinách. V súčasnosti je najbohatším človekom sveta Jeff Bezos, ktorý stojí za spoločnosťou Amazon. Jeho majetok sa odhaduje na viac ako 147 miliard dolárov. V priereze celej histórie ľudstva však zistíme, že Bezos je vlastne celkom chudobný. Bohatšími boli Henry Ford, Andrew Carnegie, Rockefeller či Jacob Fugger, jeden z najvýznamnejších obchodníkov na začiatku 16. storočia, ktorého majetok bol historikmi vyčíslený na 400 miliard dolárov. Ani ten však nie je najbohatším človekom histórie, tým je totiž kráľ kráľov Musa Keita I, vládca ríše Mali. Čudujete sa, ako mohla v Afrike vzniknúť bohatá ríša, na čele ktorej stal najbohatší človek histórie ľudstva? Odpoveď je pomerne jednoduchá. Ríša Mali vznikla v pôvode rieky Niger. Tá každoročne po záplavách na rozsiahle územia tak povediec rozsypala nánosy úrodných naplavenín. O obživu teda núdza nebola. Práve bohatstvo sa však ukrývalo v zlate, ktoré sa tu nachádzalo v skutočne hojnom množstve. Hospodárstvo ríše posilnili aj solné bane a náleziská medi. Oproti obrovskému množstvu zlata však boli len treťotriednym artiklom. Zlato bolo vždy tým najcennejším platidlom, ktoré ani počas veľkých hospodárskych kríz nestrácalo na cene tak dramaticky ako bežné peniaze. V začiatkoch 14. storočia sa európska produkcia zlata a striebra ocitla v kríze. Mohli za to vojny, hladomory, spoločenské, vnútropolitické aj medzištátnické problémy. Na západnom pobreží Afriky sa tak dočkali svojho zlatého veku. Doslova. V časoch najväčšej slávy siahala ríša Mali od dnes najzápadnejšieho afrického mesta Dakar až po súčasnú hranicu Mali s Alžírskom. Na severe sa rozprestierala až na Saharu, na juhu siahala až do pralesov dnešného pobrežia Slonoviny. Pozostávala z troch nezávislých spriaznených štátov Mali, Mema a Vagadu a 12 podrobených provincií. Tomuto všetkému kráľoval jeden človek. Začiatkom 14. storočia ním bol Musa Keita I, titulovaný ako Mansa, čo možno definovať ako kráľ kráľov. Musa Keita I sa na čelo ríše Mali dostal úplnou náhodou. Bol totiž nástupcom kráľa Abubakariho Keita II, ktorý sa zo svojej cesty s cieľom nájsť hranice Atlantického oceánu už nikdy nevrátil. Musa Keita I sa tak dostal na trón a spolu s ním aj k v tom čase nevyčísliteľnému bohatstvu. V bohatej ríši na západe Afriky to totiž začiatkom 14. storočia fungovalo jednoducho. Všetko patrí kráľovi. Musa Keita I bol de facto vlastníkom všetkých nálezísk zlata vo svojej ríši. On riadil jeho ťažbu, množstvo aj samotnú cenu. Historici v 21. storočí vyčíslili majetok najbohatšieho kráľa ríše Mali na neuveriteľných 500 miliard dolárov. Je tak vôbec najbohatším človekom v histórii ľudstva. Musa Keita I však len nesedel na tróne a neužíval si vlastné bohatstvo. Za jeho vlády sa ríša Mali rozšírila o rozsiahle územia. Okrem toho sa panovník postaral aj o šírenie islamu v oblasti Severnej Afriky. Za svoj život postavil vo svojej ríši obrovské množstvo mešít, univerzít a iných významných historických pamiatok. Vzhľadom na počet ním postavených mešít sa hovorí, že v kráľovstve postavil počas vlády každý piatok aspoň jednu. Niektoré z najkrajších dodnes zachovaných stavieb vybudovaných za jeho panovanie nájdete v známom historickom meste Timbuktu. Obrovské bohatstvo kráľa ríše Mali demonstruje aj príbeh jeho púte do Meky, kde sa ako správny moslim musel počas svojho života vydať aspoň raz. Stalo sa tak v roku 1324. Podľa záznamov sa na púť vybral s asi 60 000 mužmi a obrovským množstvom zlata. To po ceste rozdával obyčajným ľuďom, mestám aj kráľom. V egyptskej Káhire ponechal sultánovi taký obrovský obnos najcennejšieho kovu, že tým znehodnotil hodnotu toho egyptského. Nastala inflácia, z ktorej sa Káhira spamätala až o dlhých 12 rokov. Obrovské bohatstvo zanechal Musa Keita I aj v Medine či Meke. Kedy a ako Musa Keita I zomrel, nie je dodnes jasné. Niektorí historici sa domnievajú, že sa tak stalo v roku 1332, kedy na trón ríše Mali zasadol jeho syn. Niektorí však hovoria o tom, že na post vládcu abdikoval a prenechal trón mladšej generácii. Vzhľadom na to, aký mal Keita I postoj k majetku, je táto možnosť vysoko pravdepodobná. Na rozdiel od mnohých iných bohatých vládcov myslel na svoje kráľovstvo. Zlato rozdával, daroval, investoval do kultúry a vzdelania. A nebolo ho málo.
Platiť môžete eurom, no knihu si radšej neberte, môže vám narobiť veľké problémy. To, čo uvidíte, je síce jedno obrovské divadlo, no na druhej strane aj zážitok na celý život. Vybrať sa do Severnej Kórey, na to však nenaberie odvahu každý. V najbližšom cestovateľskom kine sa ale môžete do krajiny efektívnej propagandy, neoblomnej cenzúry a kontroverzných politických lídrov vybrať v sprievode Romana Haráka. Dostať sa do jednej z posledných krajín tvrdého komunizmu je dnes už celkom jednoduché. Uvidieť však jej pravú tvár je takmer nemožné. Romanovi Harákovi sa to však predsa len šťastí podarilo. Už 12. marca v košickom kine Úsmev a 13. marca v trnavskom kine Hviezda vám rád ukáže, ako sa žije miestnym ľuďom v totálnej izolovanosti, ako sa cítia vyvolení turisti pod všade prítomnými sliediacimi očami, aj aké sú pravidlá a tradície severokórejského národa. Od zajtra, štvrtku 7. marca, môžete v kinách čakať niekoľko noviniek. Kráľuje však titul Green Book alebo Zelená kniha, ktorý tento rok exceloval na Oscaroch. V hlavných úlohách uvidíme Vigga Mortensena po boku Mahershalu Aliho. Film je zasadený do Ameriky 60. rokov a ako by sa dalo čakať, jeho nosnou témou je rasizmus. Na tvorbe pracoval režisér Peter Farrelly, ktorého môžete poznať vďaka titulom ako Blbý a blbší, Ja, moje druhé ja a Irena alebo Niečo na tej Mary je. Zelená kniha získala rovno 3 rôznych Oscarov, avšak aj napriek tomu nie je ťažkou filozofickou debatou. O dôvod viac, prečo by ste mali zavítať do kina na túto sympatickú komédiu na pozadí juhovýchodu Spojených štátov. Tešiť sa však môžeme aj na veľkofilm. Do kín prichádza Captain Marvel v hlavnej úlohe s Brie Larson. Nová Marvelovka je prvá, ktorej dej je zasadený do 90. rokov, no tešiť sa tu môžeme aj na známe tváre. Film sleduje Carol Danversnovú a moment, kedy sa ocitla v srdci medzigalaktickej vojny. A pre tých najmenších si slovenské kiná prichystali titul Psie veličenstvo. Belgický snímok sleduje psíka Corgiho, ktorý sa vydá na dobrodružstvo a opustí komfort kráľovského paláca. Na svojich cestách sa dostane napríklad aj do psieho klubu bitkárov, no veľmi rýchlo príde na to, že to, čo chce najviac, je vrátiť sa domov. Ako vyriešiť problém s klimatickými zmenami? Celkom jednoduché riešenie ponúka ekológ Thomas Crowther, ktorý tvrdí, že stačí napraviť to, čo sme pokazili. Ako všetci vieme, prirodzenou zbraňou proti klimatickým zmenám sú stromy, ktoré dokážu absorbovať oxid uhličitý a premieňať ho na kyslík. Každý deň ale z povrchu Zeme človek roztiahle lesné porasty odstráni. Podľa odhadov odborníkov sa na Zemi aktuálne nachádzajú asi 3 milióny stromov. Thomas Crowther na základe svojho výskumu hovorí, že ďalší trilión navyše by pomohol absorbovať také množstvo skleníkových plynov, aké človek do ovzdušia vypustil za poslednú dekádu. Žiadny technologický výskum v oblasti ochladzovania planéty, ale zachovanie jednoduchého kolobehu prírody. Taký je recept na globálny nárast priemerných teplôt na Zemi. Boli ste už niekedy na Domaši? Zrejme áno, veď predsa patrí k najznámejším a najväčším vodným dielam našej krajiny. V stave, v akom sa ale nachádza dnes, ste ju zrejme ešte nevideli. Počas februára totiž hladina vody v Domaši dosahovala dramaticky nízke hodnoty, keď sa naplnenosť nádrže pohybovala pomerne hlboko pod hranicou 50%. Nad hladinu nádrže sa tak dostali aj stavby, ktoré sú bežne pochované hlboko pod vodou a slovenský vodohospodársky podnik potvrdil, že množstvo vody je vzhľadom na dlhoročné priemery nižšie ako zvyčajne. Aj keď na fotografiách vyzerala situácia hrozivo, na jar sa po roztopení snehu voda do Domaše opäť vráti. Ak si teda chcete obzrieť netradičnú Domašu, musíte sa poponáhľať. Ďakujeme, že ste opäť počúvali podcast portálu Interes.sk a tešíme sa na vás opäť o týždeň v skorých strednejších ranných hodinách.